Vítam vás pri našom ďalšom podcaste. Zdraví vás Úderná dvojica Vilko a Práža. Ahoj. Ahoj. No a medzi nami vítam aj člena Hala Madrid Matej. Ahoj. Ahojte. Dnes sa budeme baviť primárne o o prestupe Hakimiho do Interu Milánu. Takže Práža, aká bola tvoja prvá reakcia, keď sa dozvedel, že Hakimi ide do Interu a vlastne si, že sa nevracia do Realu Madrid? Výborný tak ze strany Interu. To, co jsme kritizovali, ty wingbacky, tak to je asi nejlepší možný hráč, který ho tam mohli dostat. A z pohledu Interu naprosto vynikající. A asi i z pohledu Hakimiho, protože tam bude jako totální jednička. Tam nebude mít konkurenci prakticky na pravý straně. A z pohledu Realu už je to asi horší, ale není to jako úplně zase úplně nějaký extrémní fail, protože jde za relativně dobrý peníze. Je tam Carvajal, který je na další 4 roky ready do základu. Ale z dlouhodobého pohledu to pro mě taky není úplně ze strany Realu OK, protože Hakimi je mladý, má obrovský potenciál. A víme, takže asi tak nějak primárně, co mě u toho napadlo, když jsem řekl, tak výborný obchod pro Inter. To bylo asi to první, co mě u toho napadlo. Matej, aká bola tvoja reakcia, keď sa dozvedel, že Hakimi ide do Interu a že sa nevracia do Realu Madrid? Tak pre mňa to bolo v prvom rade prekvapenie, keďže aj v tom podcaste, ktorý sme nahrávali nedávno, tak sme sa bavili o tom, že do Realu by sa hodil. Ale tak potom to prekvapenie opadlo a začal som sa nad tým zamýšľať trošku reálnejšie. A pre Hakimiho je to výborný ťah, ide do kvalitného týmu, kde bude pravidelne hrávať, niečo ako Borussia. Čiže pre jeho rozvoj je to skvelé a myslím si, že o pár rokov ho v Reále uvidíme. Čiže ten súčasný pocit a asi ten triezvý pocit, keď sa na tom tak zamyslím zo všetkých strán, tak je to asi dobre aj pre Reál, aj pre Hakimiho, aj pre Inter, keďže ak sa nemýlim, tak by tam mal mať Reál tú klauzulu o možnom odkúpení niekedy v budúcnosti. Čiže ty si reálne myslíš, že Hakimi sa neskôr vráti do Reálu, že sa v Inter iba vyhrá a pôjde naspäť do Reálu? Pretože ja som čítal, že tam není žiadne predkupné právo, čiže ak áno, tak len za nejakú raketu peňazí. No, toto neviem presne, ja som čítal, zistil som si ešte pred týmto podcastom nejaké tie informácie, tak som zachytil aj to, že by malo byť, takže teraz sa možno mýlim, tak má opravak teda, ale ja si úprimne myslím, že Hakimi sa dostane do Reálu o pár rokov a bude tam hrávať, možno keď Carvajal už bude starší a nebude mať takú výkonnosť, ale úprimne som presvedčený o tom, že z Reálu sa ešte vráti. Práža, ty myslíš, že sa Hakim ešte niekedy vráti do Reálu? Že bol to správny ťah? Jako určite ta šance je dosť veľká, že sa vráti, je mu 21, hrál v Reálu. A proč by se tam jako nemohlo vrátit v momentě, kdy Carvajal taky nebude hrát dalších podle mě 8 let, jo. Takže ta šance tam určitě je, teďka je otázka za jakou cenu. O klauzuli jsem jakoby nečetl, nebo minimálně jsem ji nezachytil, což ale vůbec nemusí znamenat, že jako nebyla. To klidně tam může být. Otázka teďka za jakou cenu. Takhle, zase, pokud bychom se bavili o tom, že by byl Hakimi... Za kolik teďka šel? Za pade? Za 53? Za 40 milionů eur. Za 40, OK. Tyvo, tak to není zase tak moc. A málo? No, já jsem totiž viděl, že šel za 53, ale asi teda šel za míň. No a v tom případě, záleží jaká je tam výkupka, pokud je tam třeba výkupka 60 pro Real do budoucna, tak to je výborný tak pro Real, ale my nevíme, jaká je ta výkupka, takže ono z toho hrozně těžko hodnotí, když neznáme tu výkupku, nebo nevíme, jaká je ta výkupka a jaký jsou konkrétní podmínky té smlouvy. No. Ako já jsem o výkupce nečítal absolutně nič, o té se ani nešpekulovalo, špekulovalo se maximálně o nějakom predkupnom práve, alebo něco také, ale o nějaké výkupce se absolutně nikde nepísalo. To myslím si, že výkupka nehrozí. Skôr to takhle... predkupné právo. Tomu sa ja prikláňam. Asi som to teda zle nazval na úvod, ale myslím, že to predkupné právo by tam mohlo a malo byť. Určite malo. Takhle, jenom doplním pro diváky, predkupní právo znamená to, že když jakýkoliv klub nabídne nabídku za Hakimiho a Inter tu nabídku přijme, tak Real ji může vždycky dorovnat. To znamená jenom predkupní právo pro ty, kdo třeba neví, aby jsme to objasnili jako všem.
Takže no, ja som popravde čítal, že to predkupné právo je také otázne. Asi tri zdroje uvádzali, že nie, potom nejaký zdroj uvádzal, že áno, je to také... Nikto to nepotvrdil, no. Ale zase z pohledu Realu mě by to dávalo smysl, protože oni tohle mají fakt jako hodně dobře pojištěný a přijde mi, že snad u všech hráčů, který mají aspoň nějaký potenciál, tak tohle jako mají daný, no. Pri veľa hráčoch to tak bolo, navyše aj samotný Carvajal to mal v Leverkusene napríklad a myslím si, že aj Morata, vtedy, keď ho kupovali naspäť. Čiže neviem, no teda nevieme to na 100%, ale myslím si, že táto doložka tam určite je podľa mňa, že Reály si uvedomujú, že čo je Hakimi zážačom môže byť o pár rokov. Hele, ja ti jenom trošku opravím, oni tam měli přímo klauzuly, jak Morata, tak Carvajal neměli předkupní právo, ale měli přímo klauzuly. Takže tam měli přímo klauzuly za stanovenou částku, za kterou je Real může jako vykoupit. No. No, jsou to dvě podobné věci, může být, že jsem to trošku poplietol, ale v podstatě chápem to tak, že Real prostě má nějakou pojistku, nazvím to tak, do budoucnosti na těch hráčů. Tak popravde dúfam, že ju má, pretože Carvajal má 28, momentálne je to proste vynikajúci pravý obranca, ale ako už býva zvykom u tých krajných bekov, tam nikdy nevieš, kedy mu tá výkonnosť klesne, popravde klesne mu rýchlosť a zrazu to nie je už ten hráč, ktorý to bol. To môže byť kľudne aj prípad Carvajala. Inak čo sa týka nejakých štatistik, tak Hakimi odohral v tejto sezóne 45 zápasov, strelil 9 gólov a zaznamenal 10 asistencií, to je za mňa akože raketa čísla. No a čo sa týka samotného Carvajala, OK, tak ten odohral 39 zápasov, má 1 gól a 8 asistencií, čiže čo sa týka tých asistencií, sme na tom fakt narovnako. No a mám tu aj ľavých bekov, keďže vieme, že Hakimi aj v Dortmunde hral na začiatku na ľavom bekovi, tak Marcelo 23 zápasov, 2 góly a 7 asistencií, no a potom Mendy, ako to už asi býva u neho zvykom, 27 zápasov, žiaden gól a iba 3 asistencie. Čiže Hakimi akože tromfol všetkých, ale za na druhú stranu, čo sa týka nejakých asistencií, tak aby tam nejako Marcelovi s Carvajalom utekal, to asi nie. Tam ide asi skôr tú perspektívu. Či? Jo, a ja to zároveň doplním, že Hakimi hrál, jeden hrál wingbacka a zároveň hrál i niekoľkrát akoby křídlo. Takže je potřeba zase koukat i na tohle, že ty góly byly primárně z těch jakoby křídelních prostorů, kdy nehrál krajního beka, ale hrál jako vyloženě úplně křídlo. Že měl za sebou ještě beka. Takže to je taky jenom potřeba jako říct, aby ty informace byly úplně kompletní k těm statistikám. A to si myslím, že je dost podstatné, čo Práža povedal. Ako, samozřejmě víme, že Hakimi vie hrať toho krajného beka aj v tej štvorčlenej obrane, ale ťažko sa to teda porovnáva na tie ofenzívne štatistiky ako gole asistencie, keďže hral na úplne inej pozícii kvázi. Čiže tam je možno aj otázka, že ako by mu sadol ten systém v Reále na tých štyroch obrancov, keďže vieme, že aj Inter hráva kvázi s tými dvoma wingbackmi. Takže to je asi dôležité povedať, tiež si myslím. Tak v prvej sezóne hrával aj v Dortmunde klasiku v štvorčlennej obrane, mal pred sebou Sancha a síce neviem, aké mal štatistiky v minulej sezóne, ale jeho výkony môžeme aj z minulej sezóny hodnotiť veľmi pozitívne. Ako číselne určite netromfol túto sezónu, ale to zase môže byť aj spojené s určitým progresom a vývojom a tak ďalej a tak ďalej. Jo, já souhlasím, já jsem ani nechtěl říct, že by Hakimi nebyl dobrý pravý back, jenom jsem chtěl dodat vlastně kompletně ty informace. Tam jako to vůbec neznamená, že byl špatný. Schválně si jsem pozrel statistiky z minulé sezóny. Už to otvírám. Ok, určitě nebudu také jisté jako v této sezóně, ale tam je i ten fakt, že prostě Hakimi úvod sezóny ani nehrál, protože tam se rátalo s Pištěkom a ještě s někým, teda mi napadne s kým. Hele, 28 zápasů, 3 góly, 7 asistencí. To je dost dobrý. To je to, co má Real. Ale to jsou jako hodně dobrý statistiky. Jo, a to byl vlastně v předcházející sezóně hrál Dortmund právě to 4-4-2 po většině. Čiže Hakimi výborný ofenzivní obranca. Akože dost často se mu vyčítá, že jako že dozadu nie je až tak dobrý, bla bla bla, ale podle mě zvládol tú pozíciu krajného beka dosť obstojne. V jeho premiérovej sezóne v podstate v mužskom futbale.
Jo, souhlasím, je to mladý, šikovný, talentovaný kluk, navíc už teďka ve 20, respektive teďka mu je 21, v 21 letech. Hraje fantasticky, jakoby pro jakýkoliv klub by to byla velká posila i do budoucna, takže Hakim je určitě skvělý hráč. Ale proč ho potom podle vás Matěj Real predal? Aký mal na to důvod? Boli to peniaze, alebo prostě mu neveria, alebo rátajú fakt tam s tým Carvajalom stále? Čo bol dôvod? Podľa mňa, teda nemôžem hovoriť za Real, ale podľa mňa tak Zidane je taká povaha, čo sme videli v posledných rokoch, že má, ako to nechcem, aby vyznelo až príliš kriticky, ale má proste svojich hráčov, ktorí dobre sú dobrí, ale vidíme, že na niektorých postoch, ako napríklad na hrote útoku, hrá stále Benzema, skoro stále, alebo druhú väčšinu zápasov a Zidane ako keby nerotoval tých hráčov až tak, takže podľa mňa je niečo podobné pri Carvajalovi a myslím si, že Hakimi by nedostával až taký priestor vzhľadom na tú situáciu, keďže na ľavej strane je Marcelo Mendy, tam sa asi nemusíme baviť, že teraz by sa tam Hakimi snažil presadiť, ale myslím si, že Zidane má 100% dôveru v toho Carvajala a podľa mňa nechcel toho Hakimiho len tak posadiť na lavičku, keďže by to nebolo dobré ani pre, hlavne teda pre Hakimiho. Takže to si myslím, že je najväčší dôvod, že Hakim je proste mladý a potrebuje hrať. Zrejme nevieme, ako presne to bolo, možno aj Hakim, jak vedel alebo počítal s tým, že ten Carvajal bude tá voľba číslo 1 jasná pri Zidanovi. Tam možno aj sám zvážil radšej odchod do iného klubu. A to si myslím, že ten Carvajal je Carvajala a dôvera Zidana v Carvajala bola asi taká najviac rozhodujúca, prečo si ho Real nestiahol. Real Práža, tvoje nejaké dohady, prečo ho Zidane pustil? Pretože bavíme sa stále o Hakimim, že proste je to fakt jeden z najlepších krajných bekov na svete. A odišiel z Realu, akože je mladý dokonca, čo môže byť veľké plus, pretože vieme, že Real ten káder, nehovorím, že má úplne starý ako Barcelona, ale zase na druhú stranu takéto oživenie v podobe Hakimiho mohlo byť veľkým plus. Souhlasím s tím, co říkáte oba dva. Oboje dává smysl. Jednak Real by oživil takhle další mladý hráč. Nemají to tak, jak Barca, ale zase taky je tam spoustu hráčů, kteří už jsou starší. Dává určitě smysl i, že Zidane má svoje hráče, ti to asi není jako žádný tajemství. Ale za mě to možná byl úplně jiný důvod a to mohl být přímo samotný Hakimi, který prostě chce hrát a on mohl říct, že, protože já věřím tomu, že pro Real by bylo ideální ještě jedno dvouletý hostování pro Hakimiho. To by byla ideální podle mě ideální scénář pro Real. Protože pokud by ho dal na dvouletý hostování, tak by mohl znova hrát. Když dáte hráče na jednoletý hostování, tak to není takový. Protože oni ho tam možná nebudou tolik dávat, než se aklimatizuje, už je skoro konec sezóny, jo, blablabla. Jenomže když ho dáte na dvouletý hostování, tak už ten klub s ním může počítat v nějakém trošku dlouhodobějším horizontu. A to si myslím, že by byla ideální jako cesta pro Real. Jenomže to podle mě z mýho pohledu nechtěl třeba sám Hakimi, respektive řekl, že klidně, ale neprodloužil by smlouvu. Víš, že tam mohla být podmínka právě toho, že Real by ho chtěl dát na takhle dlouhodobý hostování, ale podmínil to podpisem, dejme tomu, šestiletý smlouvy. Nový. A kámen toho, samotný kámen úrazu mohl být právě ten Hakimi, který řekl, že prostě novou smlouvu nepodepíše, dokud nebude hrát pravidelně přímo v Reálu. Takže klidně to mohl být tak a Reál, než aby čekal, protože asi za rok jako Carvajalovi úplně nespadne výkonnost, jo. Takže než aby Reál možná riskoval, že by ho potom neprodali vůbec, tak teďka šli tou cestou, že mě teda překvapuje, že to je relativně za málo peněz, ale možná to je vliv jakoby tý karantény a respektive celý tý nemoci, ale já osobně bych okolo ní, nebo u toho Hakimiho jako ještě očekával větší cenu, ale myslím si, že jeden z těch důvodů klidně může být sám Hakimi, že zkrátka chtěl odejít, chtěl být číslo jedna a pokud v reálu tu důvěru necítil, tak dává smysl, že šel i někam jinam. Protože ještě během sezóny, dajme tomu někdy pred karanténou boli vyjadrenia Hakimiho, že proste Real je priorita, chcem sa vrátiť, blá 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 blá, no a nestalo sa to. A mám to aj vyjadrenie agenta Hakimiho, ktorý sa volá Alejandro Camaño a ten povedal: Antonio Conte bol v neustálom kontakte s nami.
Keď vás tréner takéto triedy tlačí k tomu, aby získal hráča, znamená to, že ho považuje za dôležitú súčasť projektu celého klubu. Na druhej strane je tu Zidane, ktorého považujem za dôvod, prečo Ashraf prestúpil do Interu Miláno. Myslím si, že by mal vysvetliť, prečo sa to stalo a či s ním vôbec bol v kontakte. Osobne si myslím, že návrat Ashrafa do Reálu Madrid by nebolo momentálne to správne vzhľadom na to, že v klube je Dani Carvajal. Som si istý, že budúcnosť Ashrafa bude skvelá. Což prakticky vlastně řekl to, co jsme říkali s Matějem. No. Mm. No, obě dvě ty varianty to mohlo potvrdit. Takový, no, ono nejlepší by bylo, aby to Zidane vysvětlil, jak to bylo, ale tak to se asi nestane, a když dačo pově, tak si myslím, že to nebude úplná pravda. Mm. Ale v podstatě to dává zmysel, že Hakimi nešel do Reálu, aj keď, ako teraz, keď se nad tím zamýšlám, tak to, co jsem aj hovoril, že bude hrát v jinom klube, v budúcnosti je stále má 21 rokov, takže do Reálu sa môže dostať prakticky kedykoľvek a sám Hakimi povedal, že je to, že tam je vlastne doma, aj v tom liste, čo písal na rozlúčku kvázi. Čiže tam podľa mňa nie sú dvere naspäť vôbec zatvorené a tomto sa prikláňam aj k Prážovi, ktorý vravil o tom ďalšom dvojročnom hosťovaní, takže pár rokov ešte podľa mňa Reál aj Hakimi potrebujú, aby spolu našli tú cestu do základu. Ale myslím si, že o tých pár rokov kľudne sa môže vrátiť naspäť do Reálu a hráva tam pravého brancu napríklad ako číslo 1. Za mňa je možno aj rozhodujúcim faktorom to, že po karanténe začal hrávať naľavo opäť, dá sa povedať, nie že pravidelne, ale Marcelo a hra veľmi dobre. Nevravím, že to malo nejaký veľký vplyv, pretože ten prestup sa určite riešil už dlhú dobu, ale práve Marcelové výkony z posledných zápasov možno dávajú takú nádej, že ešte tam potiahne na tej ľavej strane on, je tam stále Mendy a tým pádom, ak by prišiel Hakimi, tak by superil fakt iba s tým Carvajalom. Že proste nemal by pozíciu tej, dajme tomu, 1,5 na ľavo a 1,5 na pravo. Čiže aj to mohlo určite zohrať nejakú úlohu, že Marcelo ostal, hraje teraz pomerne fakt dobre a na čo budeme brať Hakimiho a budeme mať vlastne 4 hráčov na 2 posty, z toho 3 úplne skvelých. Čiže to je taký môj pohľad. Mm-hmm. Taký, dáva mi to taký smysl, to, co říkáš. Mm-hmm. Že proste Marcelo, dobré výkony, nebudeme ho proste posielať preč, je to legenda, darmo, tak Ashraf za 40 mega, ako si už povedal, asi možno málo, ale nevieme, akú úlohu zohrala tá korona kríza. Či to bolo moc, či to bolo veľa. Tak je tam ešte za 10 miliónov na bonusoch, ak sa nemýlim, že môže to byť ešte 50 miliónov, ale akože jasné, pri tých súčasných cenách to, a ja súhlasím s tým, že mohlo byť pokojne viac, takže asi tam tá korona určite niečo urobila, ale tak myslím si, že o cenu teraz v tomto prípade asi vôbec nejde, myslím si, že ani Reálu a Inter z toho vyťažil, skôr ide o tie dôvody, že prečo asi sa akými rozhodol ísť do toho Interu, o čom sme sa vlastne bavili. Hmm. To možná s těma bonusama by to mohlo být těch 53, který já jsem viděl, no. Nějako zhruba těch 10 sami zda, že jsem čítal, takže 50, no, dajme tomu cca. Každopádně jsou to peníze, s kterými jsme v tom predošlom podcaste absolutně nerátali. Myslíte si, že jsou to fakt financie, které můžou predznamenat něco, co jsme nečakali, alebo něco se chystá a my o tom nevíme ještě? Nemyslím si, lebo zase na druhej strane vyšli informácie, že napríklad James bude stať tých 25 miliónov, asi ste to zachytili. Že ten jo. Neviem, o koľkých sme sa bavili vtedy, ale bolo to určite viac ako 25. Čiže možno sa to teoreticky tak vypriemeruje v úvodzovkách, predajú toho Chamesa za 25, čiže nemyslím si, že by sa ten rozpočet kvázi nejako extrémne navýšil aj vzhľadom na ten odchod Hakimiho, napriek teda odchodu Hakimiho. Práže ty myslíš si, že to něco znamená? Neřekl bych, že tohle samotný by znamenalo příchod jako někoho jiného. Abych to nějak uvedl na pravou míru, tak neprodávali by Hakimiho kvůli tomu, aby koupili nějakou ofenzivní hvězdu. To si jako nemyslím. Neříkám, že se to nestane, ale nemyslím si, že ten důvod, že ten primární důvod Hakimiho takový nebyl. Já si myslím, že ho reálně jako udržet chtěli, jenom bohužel byly okolnosti jiný. Ať už to byl sám Hakimi, nebo to byl Zidane. A nebo to byl fakt obrovský zájem Conteho, který nalomil toho Hakimiho, že by tam fakt mohl být úplně klíčový hráč.
tak těch variant je víc. Každopádně nemyslím si, že Real tohle chtěl udělat, ale spíš k tomu byl donucený, takže nemyslím si, že by to byl nějaký kalkul s tím, že získají peníze třeba na toho Mbappého nebo ne někoho takového. Ale za mě by to bylo celkom riešenie, keď sa na tak pozrieš. Jako napravo máme Carvajala, naľavo máme Mendyho, je tu Marcelo, potom tu je proste Nacho, ktorého môžeš postaviť hoci kde, tak povie, OK, Hakim je skvelý, možno ku Carvajalovi mu niečo chýba a nám tých 40 alebo tých 50 miliónov ešte bodne. Teoreticky je to možný, ale nemyslím si, že tohle byl ten jako hlavní plán. Nemyslím si to. Lebo s Hakimiem boli akože kraj obrany podľa mňa poriešené fantasticky. Tam proste nebolo čo vytknúť. Teraz je to také, že nie je to zlé, ale za kým to bolo určite lepšie. Každopádne situácia vpredu alebo v strede zálohy je horšia, to sme už rozoberali. A tak vlastne tých 50 miliónov z obrany, ktorá by bola vynikajúca, respektíve top, presuniem tam, kde to horí viacej. Mm-hmm. Jako smysl to takhle dává, jakože taky to takhle dává smysl. Ale já tomu úplně nevěřím právě z toho pohledu, že Carvajalovi je 28, Marcelovi je přes 30, Nachovi taky okolo... 32. Tomu je, kolik je Nachovi? Nacha tu nemám, ale Marcelo má 32 a Carvajal 28. Nacho no a má 30, 31, nějako tak. Ale si no, 30 už určitě. No. A to je právě ten point, který může být v tom Reálu problém, že v jednu sezonu může končit Nacho a Marcelo třeba najednou, a sezonu na to prostě Carvajal, víš, nebo nějakým takovýmhle způsobem, že tam můžou řešit víc problémů. Takže já si myslím, že dobrovolně by do toho prodeje Hakimiho určitě nešli. Tam bylo podle mě víc prostě důvodů, ale myslím si, že dobrovolně by do toho prodeje nešli ani za cenu. Ono z krátkodobého hlediska, když se na to podíváš, tak to dává smysl, aby ho prodali a získali peníze na nějakou ofenzivní hvězdu. Ale z dlouhodobého úplně ne, protože ty problémy na krajích obrany tě doženou. Ja súhlasím v tomto s Prážom. Ešte doplním, že vrátiť by sa mal Odriho Zola, čo by mohlo byť také číslo 2 za Carvajalom vlastne napravo. Po prípade, ak sa chalán chytí, tak Real by mal mať znova tie kraje dobre vyriešené. Myslíš, že Real ráta s Odriho Zolom? Pretože Bayern ho nekúpí, to je takmer isté, ale či s ním fakt rátajú? Ja si myslím, že tým, že odišiel vlastne Hakimi, o ktorom sa bavíme, tak si myslím, že určite dostane šancu. Aspoň neviem, či môžem povedať v lete, keďže tá sezóna začne neskôr. Každopádne pred sezónou dostane šancu sa ukázať. A potom uvidíme, lebo napríklad teraz je zranený Nacho, aj keď Real vyhráva, tak vlastne nemá druhú voľbu na pravý kraj. Hej. Teraz najväčšie Carvajal nemôže hrať v piatok, čiže tam musí hrať asi Mendy, čo som čítal. Čiže niekoho na tú pravú stranu potrebujú a odrizol aj vlastne ich hráč a bol by pre mňa trošku blbej, keby, respektíve by to bolo divné, keby teraz Real kúpil nejakého takého istého obrancu ako Odriho Zola, povedzme, lebo nemyslím si, že by investoval nejaké veľké peniaze od takého top pravého obrancu, čiže opäť by ostal kvalitatívne, by sa musel pohybať niekde v tom rozmedzi, kde aj Odriho Zola, čiže dával by mi zmysel, keby dostal šancu na ďalšiu sezónu, a ak sa nechytí, tak potom by som to videl, že by odišiel, ale určite dostane šancu podľa mňa ešte. Na druhú stranu, byť Odriho Zola, ostaneš v týme, proste nepresadíš sa v Bayerne cez Pavarda, to je jedna vec. Na druhú stranu, máš tam Carvajala, kvôli ktorému dosť možno pustili Hakimiho. Ty máš Odriho Zola, myslím, 24, šance na hranie podľa mňa minimálne. Potom vidíš Regiona, ako beží v Sevii, proste úplne to tam drtí. Osobne ostávať v Reále na Odriho Zolovom mieste nedáva absolútne žiadny zmysel. Z pohľadu hráča nie, to máš pravdu, ale myslím si, že ja som to teraz pozeral skôr z pohľadu klubu. Ale tam jasné, myslím, ako z pohľadu klubu. Že to zmysel dáva. Jasné, z pohľadu klubu, vráti sa ti hráč proste, zahra tam obstojne, nazvime to tak, proste nemusíš nič investovať, ale za mňa z pohľadu Odriho Zolu nedáva to zmysel. Proste nepresadil sa v Bayerne, takže na nejakej top scéne, v Reále má ako konkurenta Carvajala, cez ktorého sa tiež nepresadí, pretože sa cez neho v úvodzovkách nepresadil ani Hakimi. Akože vyhliadky na hranie podľa mňa nulové, no. On má 24, podľa mňa asi bude chce hrať už. No, uvidíme v lete, každopádne sú na to tieto dva pohľady, čo sme povedali, hej, logiku dávajú obidva. Čiže už to bude asi fakt na samotnom hráčovi a na klube, ako sa dohodnú. Ale ja si stále myslím, teda tým nechcem povedať, že nesúhlasím s tvojim názorom, lebo dáva logiku, ale ja si stále myslím, že Odriho Zola
a Real sa dohodnú aspoň na tej poslednej šanci v úvodzovkách, a ak to nevyjde, tak budúci rok potom asi odíde. Ak to vyjde, tak akože neverím tomu, ale tak teoreticky môže Odriho Zola potrápiť toho Carvajala v tom boji o základ. Neviem, všetko je možné, ale úprimne si myslím, že Odriho Zola ten rok, respektíve budúcu sezónu, ostane v Reále. Práže ty a Odriho Zola, myslíš si, že pristúpi na takéto zotrvanie, ktoré je podľa mňa akože, jak sa to povedať, no proste nepresadí sa z Carvajala. Ja tomu osobne neverím a nemyslím si, že sa to aj fakt stane. Proste, a ostaneš v tom Reále len rok, len preto, že tak idem im pomôcť, keby náhodou. Tak ako za mňa sa taky neprosadí přes Carvajala. Na druhou stranu je to pořád Real Madrid, jo. A jasně, můžeš jít, můžeš vidět toho regiona, jak se mu daří v Sevě, OK. Ale já si myslím, že on se taky nebude bránit tomu, zvlášť, hele, takhle, kdyby byl v klubu Hakimi a byl by třeba i na hostování, tak by to nedávalo vůbec žádný smysl, aby zůstával. Mm-hmm, ale vzhledem k tomu, že Hakimi je vlastně pryč, tomu Carvajalovi je 28 a je potřeba myslet na to, že krajní beci odcházejí dřív, než nějaký jiný posty, no tak jako, já neříkám, že Odriho Zola bude jednou jednička, ale zároveň to není ani úplně jako nemožný, protože ono, co když za dva roky spadne Carvajalovi výkonnost, tak pravděpodobně asi koupí někoho novýho, ale když Odriho Zola bude podávat kvalitní výkony, tak to může být, on potom může bojovat o základ. Hele, jako nemyslím si, že je to, z pohledu klubu je to výborný, z pohledu Odriho Zoli je to hodně riskantní, ale jako může se mu to klidně jako vyplatit, no. Já si myslím, že zůstane právě z pohledu klubu, že zkrátka klub ho nepustí. Že tam nebude varianta, proč koho bys měl na pravý obek, a nikoho, a to nejde. Tam nemůžeš mít jenom jednoho hráče Carvajala. Na čo počítám spíš jako na to čtvrtýho stopera, takže... nemyslím si, že by Real šel do toho risku, že by chtěl hrát všechny zápasy s Carvajalem. A zkrátka, pokud tě klub nepustí, tak s tím jako hráč nic neuděláš, ty máš tu smlouvu a decid. Jo, na druhou stranu zas, teda jsem si schválně otvoril Odriho Zolové statistiky, víme, že on vlastně prvý půl rok ještě byl hráčem Realu a on prostě odohral 344 minut, respektive 4 zápasy v La Ligue a 90 minut v Champions League. Víš, to je taká pozícia, že to se nedá nazvat ani dvojkou, to je prostě... Chápeš ma? Jo, já to chápu, já s tím úplně souhlasím, ale právě je potřeba koukat na to, že Carvajal bude starší a čím bude starší, tak podle mě ty zápasy budou aspoň trošku jako ubývat. No, a zároveň si můžou taky ještě říct, že ušel se starší od Odriho Zola, zkusil si to v Bayernu, tam mu to sice nevyšlo, ale to neznamená, že je to špatný fotbalista. Jako za mě... Asi se přikláním taky spíš k tomu názoru, že by mi dávalo větší smysl, kdyby odešel. Ale zase jako z pohledu klubu, tak ty nechceš dělat až moc změn. A ty tam někoho... Víš, co budeš dělat, když se zraní Carvajal? A to je ten největší problém, to je, se zraní Carvajal dlouhodobě, dejme tomu. A ty nemůžeš mít dlouhodobě v základu na čas. Ty ho tam můžeš dát na pár zápasů. Teoreticky tam může zaskočit i Militao, že jo, na tom pravém beku. Ale to taky nemůže být, to jsou jenom krátkodobé řešení za mě. Takže tohle asi je za mě jako ten největší problém, no. Jako z pohledu klubu určitě. Pojď Matěj, ty, dlho si nekecal. Z pohledu klubu, no, na tom jsme se shodli, ale já si myslím, že aj ten Odriho Zola, že nebude to chcít zabalit, lebo vlastně hej, nevyšlo to v Reále, nevyšlo to v Bayerně, ale prostě cítí, a respektive já si myslím, že taký hráč jako Odriho Zola sa ještě bude chcít aj sám pobít o tu šancu, lebo ak teraz odíde do takého, nechcem teraz podceniť žiadny klub, ale nezoberie ho žiadny veľký klub ako Bayern alebo Real, takže typujem, že by to bol nejaký ten tým bojujúci o Ligu majstrov, španielskej lige napríklad, povedzme Valencia alebo Sevilla alebo niečo takéto, hej, teraz akože príklad uvádzam, že možno je to posledná šanca aj pre toho Odriho Zolu, aby reálne zabojoval v poprednom klube, takže ja si myslím, že aj to bude motivácia, ešte sa pokusí o tú šancu. A sám cíti možno aj to nakoplo, že Real nemá Hakimiho, takže mu kvázi úvodzovka jedna prekážka odbudla a má o to väčšiu šancu sa tam skúsiť presadiť. Čiže podľa mňa ten Odriho Zola má motiváciu ostať aspoň ten rok, aj z osobného hľadiska.
Lebo čo týka ako tej sezóny a pol, tak má 27 zápasov, vravím, no nič extra, ale asi tak to poviem, z klubu, vpravdu klubu určite si nechaj Odriozolu, tam proste asi není o čom, proste nechce hrať s Načom na pravom bekovi. A na druhú stranu, čo týka Odriozolu, za mňa, ako bol by blázon, keby ostával, ale Carvajala neposadí, ale je to na ňom, no. Možno tá vidina toho Realu Madrid, prestíže a šance tam hrať je fakt veľká, ale nedá mi to zmysel z jeho strany, absolútne. A zároveň nesmíme zapomínat ani na platové podmínky. Pokud půjdeme mimo Real, tak určitě půjde s platem dolů. Protože pokud se budeme bavit o klubech jako zvlášť ve Španělsku, jako je Valencia a tak dále, tak ty mu nedají ten plat, co má Real, takže on by musel i platově určitě dolů. On určitě. On si myslím, určitě. Že... No. Pojď Matěj. No to, co jsem hovoril, já si myslím, že kvázi až na tu trojicu klubov Real, Atletico, Barcelona, když se bavíme o Španělsku, tak vyhrával základ hoci kterém jinom klube. Ale naozaj to môže hrať prakticky kedykoľvek, hej, v najbližších rokoch, ale predsa len ten rok ešte, aby skúsil aspoň zabývať o to miesto, je podľa mňa logický argument. Súhlasím. Akorčke dáva to zmysel. Ja mu veľké šance teda vôbec nedávam. Jasne, tým nechcem povedať, že akože vyhodí Carvajala zo základnej zostavy a odohrá všetky zápasy, ale proste tá motivácia tam určite je. Určite motivácia tam môže byť, ako povedal Práža, aj určite aj finančné prostriedky, proste povieš si, OK, tak ten jeden rok to ešte skúsim. Na druhú stranu, už len to samotné, že ho proste Real poslal hosťovať a prakticky taktiež tam nemal žiadnu náhradu za Carvajala, už niečo môže znamenať. Pretože to, že ho pustili v januári, už dáva nejaký signál svetu, že OK, tak nemáme tu nikoho iného, Hakimi je preč, je tu vlastne iba Nacho, aj ty ideš preč, proste je tu iba Carvajal a nerátame s tebou aj tak. Vieš, už to môže byť taký signál, že vlastne tá situácia sa od januára do toho leta ďalšie to prakticky nejak nezmenila, pretože Hakimi nebol v tom Reále doteraz. Jo, ale ja k tomuhle jenom doplním, že tá situácia Hakimiho tady podľa mňa mení hrozne moc i pro toho Odriozolu. Že natrvalo odišiel? No, protože on Hakimi sice v klubu nebyl, ale když nesmíme se na to koukat tak, že Carvajal tam byl tuhle sezónu a v létě se všechno vynuluje a Carvajal začíná se 100%. Víš, že to jako, že to je prostě, není to fotbal manažer v tomhle. A ty hráči si přenášejí zranění, přenášejí si únavu a dlouhodobě, když ten hráč hraje hodně zápasů, tak si to rok co rok jako přenáší. A každý rok seš unavenější a podle mě tohle byla i ta vidina toho Hakimiho, že proto se podle mě i Odriozola jakoby pustil v létě, protože očekávalo se, že Carvajal bude hrát celou sezonu s tím, že v případě zranění a nějakých výjimečných možností tam nastoupí Nacho, ale primárně bude hrát všechno Carvajal, jenomže v létě potom se měl vrátit ten Hakimi. A tam už se měli z mýho pohledu jakoby střídat, že třeba 60% Carvajal, 40% Hakimi. Nejenom, že vzhledem k tomu, že ten Hakimi odešel, tak teďka další sezonu by měl hrát Carvajal úplně všechno. A to už je podle mě nemožný a proto mi dává ten návrat Odriozoli teď už smysl. Jo, já vám vravím, že pozri se na to tak, že oni pustili Odriozolu v januári hosťovat do Bayernu s tím, že o žádné karanténě ani o ničem prostě ještě nebylo ani reči. A oni ho pustili už v januári s tím, že vlastně sezonu dohrají iba s Carvajalom, který se mohl klidně zranit 15. februára. A vlastne hrali by celú sezónu dokonca plus Ligu majstrov, by hrali s Načom. Jo, ale to som vlastne... Pretože Hakimiho by nemohli stiahnuť, nič, proste by to neriešilo. Ja to chápu, pro túhle sezónu to bol obrovský risk, ale z dlouhodobýho hľadiska som to práve vysvetľoval tak, že Carvajal mohol hrať túhle sezónu, ale aby nehrál i tú další a nebol totálne proste vyčerpaný, tak už se tam mohl střídat s Hakimem, jenomže to, že se Hakimi nevrátí, tak on nemůže hrát furt jenom Carvajal, to nejde prostě. Zvlášť ta pozice krajního beka je extrémně složitá fyzicky. Takže já si myslím, že tohle může být ten důvod a taky se přikláním k tomu, že ten Odriozola v tom Reálu zůstane jako právě náhradník za Carvajala. A odehraje toho podle mě určitě víc než doteď. Já jsem právě chtěl vypíchnout to hosťování, že oni se ho aj tak zbavili s tím, že vlastně s ním vůbec nerátali. Do toho zvyšku sezóny. Yeah. Matej, ty? Ja si myslím, že akože napriek tomu, čo som povedal, že
myslím si, že ten odrizovalo ostane, tak si myslím, že to hosťovanie bolo tak trochu aj, nie že jeho nápad, ale proste, že aj on chcel odísť, aby mohol teoreticky viac hrávať. A myslím si, že tá situácia sa celkovo zmenila oproti tomu, čo bolo v januári. Čiže možno vtedy si myslím, že to bolo z jednej strany aj Odriozola chcel odísť, ale myslím si, že teraz určite tie myšlienky môžu ísť tým smerom, že vlastne bude chcieť bojovať o to miesto. Jo, protože já k tomu ještě dodám, on právě to, že šel do Bayernu, možná není úplně náhoda. Protože Hakimi byl v Dortmundu, že jo. A klidně mohlo být v myšlenkách Odriozoli to, že se prosadí v Bayernu, bude hrát skvěle tam a potom dostane šanci v Reálu před Hakimim. To taky mohlo být, to sice to samozřejmě nevyšlo vůbec, ale mohlo to být jedna z těch věcí, která ho jako napadla. No. Tam podle mě... Takže teraz špekulujeme o viacerých možnostiach, hej, všetky majú niečo do seba, ale celkovo tie myšlenkové pochody aj toho klubu, aj toho hráča boli podľa mňa úplne rozdielne v januári a úplne rozdielne môžu byť teraz, lebo možno si ten Odriozola povedal, hej, teraz si zase akože nejakú teóriu úvodzovka vymyslím, že proste keď do leta bude stále sedieť na tej lavičke, tak v lete aj tak bude musieť odísť, keďže príde Hakimi, ale teraz už vie, že ten Hakimi nepríde, čiže... Opäť je tam tá šanca presadiť sa cez Carvajala. Možno, samozrejme, tu sme sa zhodli, že ho nevytlačí, ale na viac zápasov, ako ho dohral v minulé sezóne. Na druhú stranu, teraz ten Odriozola sa na to môže tak pozerať, čo trošku nahráva aj vaše teórie, že ty vole, že nepresadil som sa v Bayerne, ale že absolútne cez Pavarda, proste nehrám v Bayerne. Ty vole, tak radšej asi budem čušať, respektíve držať krok, a skúsim to v tom Reále, ako niečo špekulovať, odchádzať, blablabla, veď ja už som sa nepresadil v Bayerne. Vieš, lebo teoreticky, ak by, dajme tomu, Hakimi ostal, alebo ak by tam mali nejaké iné riešenie, tak Reál nemá nejaký dôvod si nechávať Odriozolu, pretože on sa absolútne nepresadil v Bayerne, on dostal šancu, choď, môžeš hrať, proste, ja som myslel si, že Odriozola proste Pavarda posadí, neposadil ho, a on úplne zlyhal, čiže... Real, ak by mal nejakú inú možnosť ako od Riozolu, tak si ho proste nenechá. Chápeš ma? Jo, je to tak. Neviem, či dobre nejako vysvetľujem, ale... Dobre to vysvetľuješ. Tak som rád. Že vlastne od Riozola povie si, OK, v Bayerne som zlyhal, ty vole, tak ostanem radšej tu, odhrám si 15 zápasíkov, skúsim to. Ako zase niečo špekulovať a zase mi to nevíde. No jo, ja si tiež myslím, že keby mal Real nejaké možno priechodnejšie riešenie, tak ten Odriozola neostane, ale tak náhodou nevidí jedna sezóna v Seville, hej, a už sa zakope úplne, takže toto je možno jeho fakt posledná šanca na ten veľký klub. Možno zaujímavejšie by bolo, ak by sa fakt Odriozola chytil v tom Bayerne, potom by po ňom určite Bayern šiel, Odriozola by tam asi tiež chcel ísť a celé by to bolo možno ešte trošku zamotanejšie. No a to sme zase pri ďalšej teórii, no. Jo. Čiže tak? Ono by bolo zaujímavé, keby sa Hakimi chytil pred 3 rokmi v Reále, vieš, takže... A ja si ho pamätám z prípravy a mne sa už vtedy páčilo, hovorím, ty vole, šikovný chlap? Ale on hral i v Lize, on nehral jenom v príprave, on hral snad i v Lize mistru nejaký zápasy. Hral. Ja si ho pamätám v príprave, myslím, že proti Manchester United hral. Som si ho prvýkrát všimol. On hral aj v Lige. Neviem, on dal dokonca 2 góly, sa mi zdá v tej sezóne, kde párkrát naskočil a čo som čítal, tak má aj vlastne medailu z Ligy majstrov, že aj tam naskočil do takého zápasu, aj keď samozrejme v finále nehral. Ale tak, jo, aj... Oficiálne má jeden titul v Lige majstrov pripísaný, Hakimi. Ja, on naskočil do takého zápasu v skupine, sa mi zdá, takže... Takže dostal šancu v Lige majstrov, no to je tiež nemálo. Na koľko mal vtedy? 18 rokov? 19? No práve. Hele, on jako v té sezóně 17-18, tak odehrál za Real 17 zápasů, měl 13 minut, to není úplně málo. No, takže... Celkovo má za Real 17 zápasů, 2 góly, 1 asistenciu. Ale že no, 13 minut je dost, jako, fakt. A ak sa nemýlim, tak ten prvý gól dal proti Seville, kterou jsem tu spomínal, takže možno. A v Lige majstrov má 2 zápasy s plnou minutážou. To bolo asi ve skupine nieco. Schválne si to idem pozrieť, že ešte to si pozrieme. Champions League 2 zápasy. Proti Tottenhamu 2-krát ve skupine hral.
Doma a plných 90. Mm-hmm. Paradoxně jim ty zápasy velmi nevyšly. No. Jo, vlastně ono. Prohra a remíza pro. No. Doma remíza, venku prohra. Tak. To víš, Početino. Čiže tak, no. Já si myslím, že máme všetko asi. Jsme ready. Já si myslím taky, že jo, že myslím si, že 40 minut probírat Hakimiho není málo. 10 minut jsme řešili od Ryozolu, takže jsme to trošku odbočili. A to je jako taká součást toho, no. Jasné, jasné. Každopádně, aby sme to nejako zhrnuli, určite skvelý ťah od Interu Milano, tam proste Hakimi zapasuje brutálne, ak si teraz zvykne na tú krajinu, na ten herný štýl, na Conteho a tak ďalej a tak ďalej. Pre Real možno nečakaný krok a uvidíme, ako sa im vyplatí. Asi tak s otáznikom by som to nechal momentálne. Souhlasím. Čiže práve nejaké záverečné slovo môžeš dať. Všechno už si asi podstatný řek, tak vy si mějte jenom přesně tak, jak chcete a vidíme se zase u dalšího podcastu. Zatím ahoj. Jo, ahoj a děkujeme Matějovi. Děkujeme a já, majte se.